pani Lucia Štulajterová z Pezinka píše: Kúpili sme si voľné korenenú prevysnutú morušu. Vo všeobecných inštrukciách od predajcu sa píše, že po zasadení treba všetky korene skrátiť na jednu štvrtinu dĺžky. Môžete ma prosím uistiť, či to treba urobiť? Ak áno, prečo? Tak nie všetky. Stredník necháte prevýšený nad troma štyrmi bočnými. Tie 3-4 bočné skráte na jednu štvrtinu na vonkajšie púčiky a ten stredný, aby bol aspoň v jednej tretine nad tými bočnými konármi. A takto si zapestujete krásnu morušu, ktorá vám bude rodiť a budete veľmi spokojní. Ten rez, ak ste neurobili, počkajte, urobte ho počiatkom septembra.